Futbal je taký mužský šport viac menej, ale určite aj ten ženský ide hore. Futbalistkou roka 2018 je Dominika Škorvánková. Už 8 krát triumfuje Zonde, Van der Zonde, Bierstein, Mária Korenčiová. Na druhom mieste sa umiestnila Mária Korenčiová. A ste videli niekedy ženský futbalový zápas? Priznám sa, že len v televízii, keď o tom boli nejaké zaujímavé šoty, ale čo si budeme rozprávať, futbal je stále možno trošička viacej ešte mužskou dominou. Viem, že existuje, ale nikdy som nevidel žiadny zápas. Zdrvivé väčšine medy ľudia v prípade ženské ankety futbalista roka, tak jednou je to spomenúť, že Dominika Škorvánková to vyhrala, tak ako Marek Hamšek 8-krát. Tiež dokázala získať to ocenie 8-krát, takže určite to najlepšia futbalistka z tohto storočia alebo slovenského futbalu. Neviem, ako vám to povedať, tak 8-krát, keď vyhrala, tak to asi same svedčí o jej kvalitách, takže určite je veľmi kvalitná. Ja si myslím, že v tej kategórii ešte ďalej bude nominovať. Fúha, slovenský futbal, ženský teda, všeobecne veľmi nepozerám. Viete, čo ak mám pravdu povedať, tak v telke si radšej pozriem to mužstvo.